Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Čaká nás tu level menom v spirituálnych krajinách, v duchovných krajinách. Oh, this path is really broken. You'll need to build the entire aerial path by yourself. Tentokrát nemáme žiadnu pomoc, celú cestu energie, celú energetickú cestu musíme vytvoriť sami. Ciele, použitie metód a argumentov na vytvorenie riadkov kódu. Starting without any arrows is tricky, but... Začať bez akejkoľvek pomoci, bez akýchkoľvek šípiek je trochu komplikované. You've got this. Remember, break the problem down into sub-goals. Ale zvládneme to. Rozdelíme si problémy na časti. First you add some code and move the helper to the right of the energy source. Pridáme niekoľko riadkov kódu, skontrolujeme si to a pokračujeme ďalej. Then, like before, you can add more code to build a path of arrow tiles from the energy source to the crystal battery. Takže máme nájsť alebo vytvoriť cestu od zdroja energie do kryštálu. Takže najskôr si pomocníka presunieme nadol. Na tom mieste postavíme alebo vytvoríme šípku. Šípka nadol. No a toto zopakujeme raz, dva, dvakrát. Mohol by som to skopírovať, ale určite si to zopakujeme. Takže ideme nadol, stlačím Bčko a vytvoríme šipku nadol. Mali by sme mať dve šipky. Môžeme si to skontrolovať. Teraz tu dáme šipku doprava, aj tu šipku doprava. Takže znova dvakrát to isté. Takže ideme najskôr smerom nadol ešte raz. Tento raz však vytvoríme šipku smerom doprava. To je predvolená šipka, takže aspoň máme ušetrenú prácu. Ideme doprava a vytvoríme šipku doprava. Šipka doprava, šipka doprava. Ideme ešte raz s pomocníkom doprava. Tento raz však vytvoríme šipku nahor. A malo by to byť hotovo. Vyskúšame si to. It looks like you need to build a few down arrow, right arrow and up arrow tiles to finish the path.